Takže Jan Vlasko sa vrátil do detských čias, aké to bolo dneska. Bolo to veľmi dobré, chalani ma privítali potleskom a boli radi a ja som bol rád, že som sa mohol som si s nimi zatrénovať a zatrefať si brvná. Ty si nemal trému, keď si sa dneska porovnával s Janom Vlaskom? Tak trochu, áno, ale nie.